je to tu, čo som vám slúbil. Je to tablet. Ja som ho už trošku rozbil, síce predtým, ale ja si myslím, že to nevadí vôbec. Som ho už trošku rozbil, už mi aj trošku opraskal. Už aj trošku popraskal. Keby ho... No, už to troška vyzerá. Takže vlastne takto vyzerá tablet z Duka. Toto je batéria, ale ja sa o tú baterku dosť bojím, takže tú baterku by som radšej ešte nechal túto. Túto baterku vyberem, hej, dajte mi pár minút. Ľudia, viete čo? Jebať na baterku. Vyjebať sa na ňu, aha, dobre. Takže náš tabletos si to trošku prežilo. Toto je prosím vás iba sklo. A toto je funkčný displej. Ten displej je už prasknutý, takže ten tablet môže letieť do koša. Ešte si tu odlepím tieto bočné kryty. To je bočný kryt odlepený. No takže trošku toto, kto sa vyzná do takýchto vecí, určite vie, čo je toto. Ty kokso. Flex konektory. Toto je displej. RIP displej však. Jau. Vybral som odtiaľto 3 takéto. Kto chce, nech mi napíše a ja mu tieto veci všetky pošlem. Kto chce. Hej. Takže kto chce celý tablet na súčiastky, kľudne vám to dám. Keď sa porežem, tak povedzte mi takého človeka, na ktorého mám zavolať. Dobre, takže, aha, teraz to rozoberiem troška. Takže toto je už iba nič. A tu máme, aha, normálne. To je taká... Takže dneska viete, z čoho sa skladá tablet. Samozrejme, toto je plne funkčné. Samozrejme, toto sklo je celé funkčné. A tento plast je plne funkčný. Takže kto to chce, nech mi napíše, mu dám celý tablet na súčiastky.